Prvý prípad varianty delta vírusu na Slovensku je už realitou. V Česku sa pritom delta šíri už aj komunitne. Čo to pre nás znamená? Je delta koronavírus nebezpečnejší ako tie predchádzajúce? Čo hovoria dáta? Funguje na nový variant očkovanie? A čo znamená očkovanie, či prípadná tretia vlna pandémie pre naše peňaženky a ekonomiku? O tom všetkom sa budeme baviť dnes v relácii jednak s imunologom Slovenskej akadémie vied a potom neskôr sa spojíme aj s guvernérom Národnej banky Slovenska Petrom Kažimírom. V prvom rade ale vítam tu u nás v štúdiu Vladimíra Lexu, biochemika, imunológa, Ústav molekulárnej biológie Slovenskej akadémie vied. Pán Lexa, príjemný dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli aj takto letne, ale všímate si, hej, tie akoby kontra, že aj leto, aj dovolenková sezóna, aj nemôžeme naplno, aj stále v rúškach, aj sa potíme, aj toto. Čo hovoríte na tú atmosféru? Počas toho roka sme sa množstvokrát rozprávali, že aká je situácia, ako to vidíte, ako vnímate tú dnešnú? No ja si myslím, že zaočkovaní ľudia už si môžu trošku aj užívať a uvoľniť sa. Samozrejme, keď je niekde prikázané, aby tam boli rúška, tak by mali mať rúška. Ale v princípe preto sme sa dali... Toto je pointa, hej? To je pointa, je tá, že zaočkovaní ľudia už môžu byť pokojnejší. A toto dokonca, pán Lexa, hovoríte ešte predtým, ako sa vás idem pýtať na varianty, na delty, na neviem čo. Ja mám rúško len preto, lebo sa to tu u vás vyžaduje, ale... Je zákon. Keďže som zaočkovaný, tak by som si ho kľudne mohol dať dolu a bol by som rozumiem bezpečí. No, tak to je vaša prvá odpoveď, taká to je hneď vlastne aj informáciou pre nás. No, ja sa k tomu všetkému dostanem aj podrobnejšie, ale na Slovensku je pán Lexa od dnes prvý potvrdený prípad delta variantu koronavírusu. Podľa niektorých vedcov tzv. Super šíriteľný variant. Mala ho sem pôvodne sa volalo doviezť osoba z Ruska. Neviem, ako myslím si, že toto je vyvrátené. To ale nie je podstatné. Podstatné je, že ho tu máme. Z vášho pohľadu, čo to znamená? No ono je to úplne očakávateľné a logické, že tie mutanty a tie varianty vznikajú tam, kde sa práve najviac šíri, kde je najviac tá vlna v najväčšom tom rozbehu, kde je najviac pozitívnych prípadov. Ten vírus nevie sám žiť o sebe. Hej? Ten vírus potrebuje na to, aby sa množil hostiteľské bunky, v tomto prípade ľudské bunky. A tam, kde sa najviac práve množí v tom období, tak je aj najväčšia pravdepodobnosť, že pri tom množení príde k nejakým chybám. V tej jeho genetickej informácie, tie chyby, keď vy budete prepisovať 100-krát slovo zločin a trest, teda zločin a trest, tak na 59. napíšete zločin a test a už potom bude fakt, test. Takto si môžeme predstaviť, no, tie, ako funguje, mutácie vírusov. Tak vlastne vznikajú tie mutácie a je to vlastne úplne prirodzený fenomén každého živého organizmu, aj vírusu, keď sa stane živý v našich bunkách. Čiže, rozumiem. A vírus nemá veľmi tie mechanizmy na opravy takýchto chýb. Čiže není to ani o tom, že vírus si sám povie, že no, tak tu vidím, že už akože sú odolní proti mne, tak ja sa stanem teraz nebezpečnejší. Evolúcia nie je o tom, že by si niekto sám povedal. Tých mutácií sa tam vzniká veľa. Väčšina tých mutácií tu vznikne náhodne. Všetky mutácie vznikajú náhodne v tom genetickom kóde toho vírusu a väčšina z nich je takých, že odpíšu ten vírus. Jednoducho sú tak závažné tie mutácie, že sa už nebude ďalej množiť. Jasné. Ďalšie sú také, že sa nijako neprejavia na výslednom tvare, na výslednom produkte. To je ako keď máte, ja neviem, recept a je tam nejaký preklep, namiesto múka, napíšete, ja neviem čo. Ale stále je to, že je to tá múka, že je to múka, nevymeníte to za arzen, hej. Takže to funguje. A potom sa občas vyskytnú také mutácie, ktoré tomu výslednému tvaru produktu dajú možnosť, že lepšie sa naviaže na ľudské bunky. Tým pádom viac toho vírusu vojde do tých buniek. Viac sa, rýchlejšie sa namnoží. To je jedna časť. Druhé mutácie môžu sa vyskytnúť také, že lepšie sa nejakým spôsobom vyšmykne imunitnému systému. Že tie protilátky sa na ňo... Ak sa bavíme o tej delte teraz, čo z tohto práve pohľadu, o ktorom teraz rozprávate, čo o tom víruse vieme, on sa presadil najskôr vo veľkom v Indii, aj keď teda vedci upozorňujú, že to neznamená, že tam aj vznikol, ale dobre, bavíme sa o delta variante, uplatnil sa teda v Indii, veľmi rýchlo sa rozšíril v Británii, údajne už 90% zastúpenie má. V priebehu 3-4 týždňov úplne vytlačil ten pôvodný britský vírus. Áno, už hovoríme o Portugalsku, znamená, európskych presne, krajinách. Že on má v sebe nejakú takú mutáciu v tom proteíne, ktorý sa viaže na naše bunky, že ho to veľmi zvýhodňuje. Napríklad, keď ja hovorím tak, že
potrebujete sa natiahnuť, aby ste niečo chytili a náhodou sa namnožíte tak a jeden z tých vašich potomkov bude mať dlhšiu ruku, tak sa ľahšie chytí. No, a, jeho, a tým pádom sa viac tam bude chytať a viac sa už stihne, má náskok, viac sa namnoží a preto ten ďalšia generácia už bude s dlhou rukou. No a také niečo, takúto ruku chytil ten indický vírus. Ono, zdravotnícka organizácia zaviedla to delta, aby sa nehovorilo indický, no tak výsledkom je teraz, že hovoríme, ako som počul v správach, delta indický vírus. Takže aby každý vedel, že ten delta je indický, to je jediným tým výsledkom toho. Ale áno, indický delta vírus je práve príkladom toho, že sa vlastne dostal takú mutáciu, ktorá ho zvýhodnila. A teraz sa ešte objavil ten plus. Áno. A tam vlastne chytil ďalšiu mutáciu navyše, niečo podobné, čo mal ten juhoafrický, ten sa nazýva, že beta, ktorý mu zasa umožňuje, že trošku sa uniknúť, ubziknúť tej našej imunite. Aha, čiže no sa stáva dobre. Ešte trošku nebezpečnejším. Ale ono je v podstate, aby som sa vrátil, indický, anglický, brazílsky, ja neviem aký, ono je tých možností, ako som povedal, v tom vírusovom genome nie je tak veľa. Hej. Niektoré mutácie úplne zaniknú, lebo zanikne vírus, niektoré sa neprejavia a tie, ktoré mu dávajú výhodu, tých nie je tak veľa a preto sa na rozličných miestach na Zemeguli objavia práve tam, kde to práve kvasí. Rozumiem, kde no viete, dôkazom by bolo alfa, beta, gamma, delta. Čiže no oni tie mutácie nájdete rovnaké aj v Južnej Afrike, aj v Indii, aj v Kalifornii, aj v Brazílii. Môže to minimálne v tomto momente po roku a pol, alebo koľko toho máme tej pandémie. Môže potvrdzovať to, že vlastne akoby do tohto momentu máme v podstate, môžem povedať, že v úvodzovkách len 4 akoby takéto nejaké tie varianty, o ktorých sa tu rozprávame. Alfa, beta, gamma, delta. Gamma, delta aj epsilon. No že? Dobre, no tak 5 povedzme, no, pričom sa oni neráta, sa ešte šíria medzi... Do toho sa neráta ten pôvodný, ja to nazývam, že pravotec koronavírus, tak ten sa neráta medzi tieto. Dobre, ale už aj pred ním boli podľa mňa nejaké iné varianty, ktoré mali tiež iné vlastnosti. Čiže to neznamená, že on nebol zmutovaný. Len sme to tak začali teraz sledovať a presne sekvenovať, takže máme o tom lepší prehľad. Otázka možno ešte je aj z tej druhej stránky veci k tomu, k tej delte, že preto som sa pýtal aj na tie dáta, že či už napríklad my vieme povedať, že okrem toho, že je teda, je správne slovo, keď poviem, že infekčnejší, že sa rýchlo šíri. Je to správne slovo. Čiže okrem toho, že už vieme, že je infekčnejší, máme napríklad dáta o tom, či je vážnejší v zmysle tých dôsledkov, či viac ľudí je v nemocnici, či napríklad na ňoho účinkujú aktuálne schválené vakcíny. No toto, to poslednú časť otázku vieme odpovedať, fungujú. 100% to vieme, hej? 100% to vieme, ale nefungujú až tak dobre ako na ten pôvodný, ale to sa prejaví napríklad tak, že tá jedna dávka nedáva až takú ochranu, ale dve dávky už dávajú porovnateľnú ochranu napríklad s britským. Píše sa 90, napríklad cez 90. Áno, aj pri AstraZeneca, aj pri Pfizeri. Pri AstraZeneca je to trošku menej, ale je to dosť. Čiže tá ochrana... Pri som zachytil, že 96 až 98%. 80 až 90% ochrany proti ochoreniu, proti nákaze, keď máte obi dve dávky, čiže už plnú imunitu. Áno. A naozaj ste si tú imunitu vybudovali. No a proti ťažkým priebehom hospitalizáciám, tak tam sa to blíži v obi dvoch prípadoch ku 100%. A vlastne je to porovnateľné s tým britským. No tak to je asi, to je vlastne tá najdôležitejšia potom informácia, hej? To je tá najdôležitejšia a to, čo ste lebo sa pýtali predtým... Lebo oni mutovať budú tak či tak a najmä v tých obnúskach. To, čo ste sa pýtali predtým, my vieme už nejakú takú patogenézu z toho, čo som čítal, že majú trošku iné symptómy. To som sa chcel opýtať, prejavy delty? Má kratší inkubačnú dobu, čo v princípe je otázky šírenia skôr lepšie. Lebo no by som povedal, človek, že hneď viem, že som chorý, hneď sa karanténizujem. Ako pri chrípke zaľahne, tak sa to tak nebude až šíriť. Ale zase na druhej strane je infekčnejší tým, že tí ľudia majú väčšiu nálož už rovno v nose. Rozumiem. Lebo sa to viac podobá na nádchu. A keď to budú ignorovať a budú si myslieť, až ak mám alergiu, tak sú super šíriteľmi automaticky. Tak sú super šíriteľmi. Hej. Mm-hmm. A tá posledná časť otázky, že či vieme, či následky sú tragickejšie a hospitalizácia, to je strašne ťažko povedať, lebo málo kedy sa vyskytne čas, že by boli dve varianty alebo dva varianty naraz spolu a mohli by sme ich za úplne rovnakých podmienok pozorovať. Toto rozumiem. Bolo v Británii, keď ten britský variant alfa vytlačoval ten pôvodný, tak vtedy v tom decembri boli chvíľku tak, že sa to dalo porovnávať za tých istých podmienok v tom istom ročnom období. Tak vtedy vyšlo im, že ten alfa, ten nový britský variant má
trochu väčšiu úmrtnosť, ale nebolo to naozaj spoľahlivé, lebo tie podmienky sa strašne menia a teraz je veľmi ťažké porovnať delta variant, ktorý sa šíri v lete, s alfa variantom, ktorý sa šíri v zime a proste tá úmrtnosť povedať na 100%, že je taká alebo vyššia alebo nižšia, je veľmi ťažké. To ja rozumiem. Ďalšia vec, aj vôbec zistiť ten momentálny stav, aký vlastne máme, čo sa týka napríklad toho sekvenovania, teda zisťovania už tých naozaj konkrétnych mutantov, že to údajne až 3 týždne trvá? Kým u nás vraj, že to trvá, čo mi hovorí kolegovia, 3 týždne. Dlho? Je to dlho, no. Čiže my vlastne vieme, že pred 3 týždňami proste sa niečo udialo, no. Nejaká... A my sa môžeme len spoliehať na to, že tí ľudia boli zodpovední a... Dá sa to zrýchliť nejako? Sú aj rýchlejšie možnosti sekvenovania vzoriek a teda dozvedania sa jednak samozrejme tých, ktorí majú na starosti opatrenia a vôbec všetko toto, ale jednak aj nás, že ako vlastne na tom sme. Určite sa to dá zrieť. Dá, hej? No dobre, tak sa spýtame sa aj pána ministra na to, že či by to šlo, lebo presne to som z toho aj akoby som sa chcel spýtať, že myslím si, že je to otázka aj strašne veľa ľudí, že znamená teda aj ten príchod tej delty na Slovensko, to ako vidíme, ako teda sa to s ňou vyvíjalo v Británii a aj inde, že to je začiatok tretej vlny pandémie COVID? To nemusí byť. Nemusí. Keď teraz budeme pozorovať najbližších týždňoch už náraz, tak to asi zrejme bude znamenať začiatok novej vlny, tak ako to bolo minulý rok v lete, že sme kontinuálne už od toho júla, už koncom júna, ako pani Bražinová vtedy upozornila, že už sme začali pozorovať kontinuálny, nie síce prudký, ale už kontinuálny nárast, to už môže byť. A toto ešte nemusí byť, lebo už je predsa iná situácia, veľké množstvo ľudí je už zaočkovaných, plus výhoda je, že teraz je také počasie, veľmi teplé, ktoré to pomáha, hej? To pomáha pri tých kvapôčkových infekciách, viac ľudí trávi čas vonku. Čiže nemusí to byť a keď tí ľudia, ktorí ten delta vírus naozaj tu dovlečú, naozaj budú dodržiavať tie odporúčania, tak to nemusí znamenať novú vlnu. Ja si myslím, že keď sa vyskytnú nejaké problémy a nové vlny, tak to skôr budú v ohniskách nejakých regionálnych a bude to v podstate kopírovať a úroveň zaočkovania, tak negatívne kopírovať. No veď to som práve chcel bude, povedať. Čím bude inverzne, hej, ako áno, hovorím. Áno, áno. Čiže čím bude vyššia zaočkovanosť v tom tým regióne, lepšia situácia. Tým bude lepšia situácia, lebo ten vírus jednoducho sa nebude môcť šíriť. Aj k tomu sa chcem dostať, presne pán Leksa, lebo nie sme na tom zatiaľ nejak úplne, že výborne. Len minimálne k tým 60% koronagoveska uvádza, že nám chýba zaočkovať oboma dávkami, vakcínami, vlastne úplne rovnaký stav, aký máme dnes, 1 300 000 ľudí, takže tam ako len do 60% máme čo robiť, pričom viacerí odborníci upozorňujú, že ak sa vôbec máme rozprávať o nejakom type kolektívnej imunity, tak to musí byť viac, možno 70%, niektorí hovoria 80%, neviem, dobre, môžete reagovať, ale ja to spojím rovno s otázkou, že dobre, tak teda, pán Leksa, čo teraz? Ako sa máme správať? Budú pomáhať aj tie rovnaké opatrenia ako počas prvej, druhej vlny, ROR, ruky, odstup, rúška? Ako by sme mali nastaviť dovolenkové správanie, naše plány? No pozrite sa, už aj minulý rok sme mohli ovplyvniť to počas leta, či príde tá ďalšia vlna, či bude taká hrozná, alebo nie. Nepodarilo sa to až tak, ako to mohlo sa podariť. Do veľkej miery za to nesú zodpovednosť aj zlé politické rozhodnutia, ktoré sa na Prahu tej minuloročnej jesene akože urobili. Ale k tomu sa nevracajme. Čo môžeme urobiť teraz? Tak v prvom rade poďakovať všetkým ľuďom, ktorí sa už dali zaočkovať. Ja hovorím tak, že keď niekto skočí za niekým do rieky a zachráni ho, tak považujeme za hrdinu. A ja si myslím, že všetci ľudia, ktorí sa dali zaočkovať a už sú teraz zaočkovaní, sú v svojom hej, vidíte to takto? Hrdinovia. Dokončite, ja sa spýtam. Sú potom to hrdinovia a klobúk dolu, preto som si zobral tento klobúk, aby som mohol takto teraz pred mikrofónom dať ten klobúk dolu. Čiže sú to hrdinovia. Ale zároveň ste aj zaočkovaní z toho všetko. Som zaočkovaný naozaj je veľmi ľahké v dnešnej dobe byť hrdinom a tí, ktorí ešte o tom majú pochybnosti, tak nech aj oni sa stanú hrdinami. Ja si myslím, že bude zbytočné teraz rozprávať,
že čo všetko ukazuje vedecká literatúra, že na koľko percent nás chráni, že takmer na 100%, lebo ľudia, ktorí vedia, veria vede a dôverujú vede, myslím, že už sú zaočkovaní, že tí, ktorí ešte váhajú, tak možno nejakým iným spôsobom ako vedeckými argumentmi by sme ich mohli presvedčiť. Hneď sa k tomu dostanem, ale čo teraz s tým cestovaním? Napríklad taký profesor Krčmery hovorí, že by to nechal všetko na august. Profesor Krčmery, no neviem, no nejaké v auguste nejaké, nejaký sviatok, alebo neviem, prečo okay, práve okay, na august. Dobre, tak potom. Ale ja si myslím, že čím skôr, tým lepšie, lebo a ľudia zaočkovaní by mali byť spokojní kľudne aj v auguste, alebo aj v júli. Čo je dôležité sledovať, kam idú, aké sú tam pravidlá, neísť naozaj aj do tých čiernych zón by som nešiel, išiel by som do zelených a sledoval, aké sú tam podmienky, aké sú tam pravidlá, aby som potom nebol prekvapený. My si plánujeme vlastne výlet taký, že autom po Rakúsku, po stopách Federica Felliniho sme si naplánovali. Uvidíme, či sa nám to podarí. Rimini, Rím a tak. Sme zaočkovaní, tak uvidíme, aké budú pravidlá v Taliansku, či sa to bude, či to bude vôbec možné. Ale ano. Potom samozrejme budeme musieť sledovať, čo je nutné v Taliansku, čo je nutné v Rakúsku, čo je nutné na Slovensku a dodržiavať to samozrejme. To je tá otázka aj s týmto, samozrejme súvisiaca, o ktorej som už predtým hovoril, že je tu stále množstvo ľudí, teda, veď to musíte vidieť aj vy, ktorí vakcínám neveria. Neveria, že môžu byť bezpečné, hovoria rôzne veci, napríklad, že preto, lebo strašne rýchlo ich vyvinuli a tak ďalej, hovoria, že majú nežiaduce účinky, alebo ja neviem, že je to biznis, farmafíriem, dokonca až po to, že ide o nejakú biologickú zbraň, ale teraz je, že a zároveň teda sa stále pýta, ja sa nechcem dať očkovať, nechcem a vy ma nútite a cítim sa diskriminovaný a niečo. Čo na to vy hovoríte? Treba rozoznávať ešte medzi tými, čo sú nezaočkovaní, takí, čo sú naozaj iracionálne proti tomu. Tak, no dobre, dajme teraz bokom že sa tých, ktorým lekár povie, že je to kontraindikácia. Nie, tak to nie je, o tom práve samozrejme o tom nehovorím, ale hovorím taký, čo iracionálne je pre nich vakcína nepriateľom, tak tých asi nepresvedčíme, lebo čokoľvek im poviete, vždy si to obrátia tak, aby im to vyhovovalo. No tak ja neviem. Ale potom sú tu veľa ľudí, ktorí váhajú, ktorí sa nedali presvedčiť tými vedeckými argumentmi a vplývajú na nich práve títo antivaxery nezodpovední. Takže čo poradiť im? Tak ja to hovorím tak, že keď vás bolí zub, a naozaj tak bolí zub, že ako vie boliť zub, že už na nič iné nemyslíte, len na ten zub ani nespíte, idete k zubárovi. Ten vám pichne injekciu, ktorá takisto bola skúšaná, vyvinutá nejakou farmafirmou. Predpokladám, že nie v Rúsku, ale predpokladám, že tu zasa sú to tie farmafirmy, od ktoré vyrábajú aj tie vakcíny, len o tom nevieme. Pichnú vám to. Takisto to môže mať vedľajší účinok a ten lekár vám bez bolesti ten zub opraví. Hej. Keď máte pokazené auto, takisto idete do servisu k profesionálovi. Jasné. Auto si kúpite s ešpežetkou, nekúpite si neregistrované auto, aj keby to rovno bolo Ferrari, keď vám povie, toto je Ferrari, ale nemám k tomu techničák a má to zodreté a neviem, výrobné číslo, asi si ho nekúpite, čiže tiež si kúpite len registrované auto. V týchto veciach máme úplne jasno a používame jasný rozum. Ano. A pri tej vakcíne by sme to mali robiť presne takisto, lebo keď sa dáme zavakcinovať, má to dva účinky na nás. V prvom rade chránime seba, ale fajn, niekto si môže povedať, ja som odolný, môže mať pravdu. Ale keď sa nezaočkuje, aj keď je odolný, môže prispieť k tomu šíreniu. Uh-huh. A teda druhý veľký účinok tej vakcíny je pre spoločnosť. Čiže my keď chceme začať naozaj fungovať, aby sa školy fungovali, divadlá, krčmy, pre každého to, čo mu je srdcu blízke, posilovne, hej, plávárne, kaviárne, tak keď toto chceme, aby fungovalo a aby sme normálne žili, tak potom aj kvôli tomu sa treba dať zaočkovať. Čiže asi takto by som presvedčoval. Možno, že ešte jedna vec k tomu, aj deti? Deti je dobrá otázka. Hovorí sa, že tínedžerský vek teda naozaj prispieva k tomu šíreniu výrazne a zároveň deti môžu mať aj vážny priebeh a môžu mať aj následky vo forme toho multiorganového zápalového syndrómu. Mm-hmm. Takže tam ano, by som, tam by u tých tínedžerov by som povedal, že áno, skôr áno.
A u tých detí po tých 12 rokov, ja osobne si myslím, že neprispievajú k šíreniu až tak, že by ich bolo nutné očkovať. Môj názor je taký, že zatiaľ by som asi s touto vekovou kategóriou nezačínal. Neviem, do akej miery, myslím, že tu, je to už otestované klinicky, ale neprispievajú k tomu šíreniu. Dobre, až tak. Rozumiem. Pán Leksa, prizvime do nášho rozhovoru, tak ako som na začiatku avizoval, to znamená, hoďte na seba slúchadlá, aj pána guvernéra Národnej banky Slovenskej republiky, Petra Kažimíra. Čiže tým pádom, áno, nech sa páči, môžete to na seba pokojne hodiť, ja si skúsim zapnúť slúchadlo, ak to pôjde. No. Tak verím, že sa počujeme. Pán guvernér? Príjemný dobrý deň. Perfektné. Tak ešte raz, guvernér Národnej banky Slovenska, Peter Kažimír, rovnako aj vám príjemný dobrý deň. Pán Kažimír, vy ste zaočkovaný, že som hneď takto drzo osobný na úvod? Áno, som zaočkovaný. No tak to je asi tá prvá... Pfizer, áno. Oboma, áno. A už aj oboma dávkami, lebo som vás prerušil. Oboma dávkami. Výborné, aby to bolo... Áno, je to tak. Dobre, no tak to je prvá vec, na ktorú som sa chcel samozrejme opýtať, pretože koľko ľudí bude na Slovensku, bavíme sa teraz o Slovensku, zaočkovaných, môže mať veľmi vážny vplyv aj na našu ekonomiku. Vo svojej prognoze o tom hovorí práve Národná banka Slovenska. No a keďže tu máme pána guvernéra Petra Kažimíra, tak sa rovno pýtam, pán guvernér. Vy ste doslova povedali, a to je citát, Národná banka Slovenska sa pripája k ďalším autoritám tejto krajiny a bije na poplach. Varujete, že ak nezaočkujeme na Slovensku aspoň 60% z nás, tak to pocíti aj ekonomika. Chcem sa teda spýtať, aby ste nám to, prosím vás, nejak vysvetlili, lebo zároveň tie čísla, ktoré prinášate, na pohľad vôbec nie sú zlé. Rast HDP, tento rok 4,5, na budúci rok takmer 6, predkrízová úroveň na konci tohto roka. Tak skúste to vysvetliť. Naša prognoza je naozaj taká veľmi dobrá ponuka. Hovoríme v nej, že rast ekonomiky by mohol ísť na rekordných 6% v budúcom roku. Hovoríme o tom, že by sme sa mohli dostať na predkrízovú úroveň, na obdobie spred pandémie, niekedy na prelome roku 19-20, už koncom tohto roku. Hovoríme v nej, že sa môžeme dostať na trajektóriu rastu spred pandémie, niekedy v roku 2023. Hovoríme v nej o tom, že trh práce by mohol generovať potrebný počet pracovných miest na predkrízovej úrovni tiež niekedy na začiatku roku 2023. Ale zároveň odkazujeme to veľké ale, lebo tento predpoklad veľmi dobrých výsledkov, ktoré môžeme dosiahnuť, je založený na vládnom pláne zaočkovania asi 60% našej populácie. Rozumiem. Z pohľadu je to vlastne taký základný predpoklad. My nie sme nestražené medicínske hľadisko, ale my si všímame potom následné opatrenia, ktoré sú vynútené samozrejme, majú protiepidemiologický charakter a následne poškodzujú ekonomiku. Ano. Čiže my v podstate v ďalšom období nerátame s veľkým obmedzovaním ekonomiky a na tom sú založené tie pozitívne čísla. Rozumiem. Inak tých 60%, že vám do toho skáčem, to vlastne preto vychádzate z tohto čísla, alebo teda nabaľujete tie výpočty okolo neho, lebo aj teda štát a povedzme aj na tom webe svojom oficiálnom korona.gov.sk uvádza ako tú minimálnu potrebnú hranicu zaočkovanosti 60%, hej? Áno, je to presne. Rozumiem. Máme aj alternatívny scenár, takzvaný pesimistický scenár. No, to som sa chcel opýtať. Ktorý ráta s tým, že by zaočkovanosť bola niekde na úrovni 45%. A tam sú už tie čísla horšie. Tam je ten ekonomický rast v tomto roku už niekde ďaleko pod 4%, v niekde okolo 4%, v budúcom roku namiesto 6%. Mm-hmm. Odklad, časový posun v pohľade toho, kedy dobehneme vlastne tie staré predkrízové podmienky, väčšie ťažkosti na trhu práce, možno väčšie problémy s rastom miest a podobne. Takže to je pesimistický scenár, ktorému nevedujeme tak veľa pozornosti v pohľadu detailov, ale hovoríme, že je to hrozba, ktorá môže nastať vtedy, ak očkovanie nedostane proste patričnú pozornosť. A pri očkovaní je samozrejme ešte veľmi dôležitá nielen to priemerné číslo, ale aj štruktúra po jednotlivých vekových skupinách. Pretože je úplne samozrejme, že ak sa nám nepodarí lepšie zaočkovať tých najohrozenejších, to sú tie staršie vekové skupiny, tak potom cez
cez to, čo sme si už bohužiaľ zažili v druhej vlne, cez mortalitu, cez vysoký počet obetí, ano. Je úplne prirodzené, že politici, vláda budú musieť zasiahnuť opatreniami, ktoré by museli potom sú samozrejme silnejšie a viac škodia ekonomike. Rozumiem, ja sa hneď opýtam aj, aké možnosti tam vidí NBS, aby povedzme sa podarilo štátu motivovať a očkovať tých ľudí, ale možno že ešte do toho toto, čo vy hovoríte, čiže tam je naozaj takáto, prebačte mi za výraz, úplne, že jednoduchá súsťažnosť, čím menej zaočkovaných, tým menej peňazí v našich vreckách proste? Je to holá pravda. Je to proste pohľad na vec, ktorý má samozrejme svoje medicínske hľadisko a takú základnú úctu k ľudskému životu. Samozrejme, to je úplne jasné. To samozrejme má aj potom proste úplne dosah na život nás všetkých v rôznych povolaniach a mám pocit, že hovoríme o veciach, kde nemusíme presvedčať ľudí, že sa to môže stať. Myslím si, že tie dve vlny lockdownu, vlastne zásahy v oblasti služieb, poskytovania rekreácie, umenia, toto proste, tu sú statisíce ľudí, ktorí si to proste zažili na vlastnej koži, z hľadiska ohrozenia vlastných príjmov, ohrozenia vlastnej životnej úrovne. Áno, takže, presne tak. Takže myslím si, že to nie je malovanie nejakého čerta na stenu, to je proste bohužiaľ realistický scenár, ak nevyužijeme príležitosť, ktorá tu proste je a stačí proste po nej veľmi jednoducho siahnuť. Veď presne to, pán guvernér, až by jeden povedal, že už snáď jednoduchšia možnosť, ako sa poučiť v tak krátkej dobe a hneď aj na to reagovať, to sa snáď ani tak nevidí, len tak ľahko. Aké možnosti teda vidí Národná banka Slovenska z toho svojho pohľadu na to, aby sa nám teda podaril naplniť ten cieľ, ktorý potom nám môže pomôcť práve aj pri našej nejakej ekonomickej, finančnej stabilite a sile? Čo by mohol urobiť štát, aby mal lepšiu zaočkovanosť, aby sa viac ľudí hlásilo k tomu? To už je záležitosť, ktorá nie je našou agentou. Ja to rešpektujem, napriek tomu sa pýtam. Ale môžem mať osobný názor, ako bojím mať svoj osobný názor, nie názor inštitúcie. Môj osobný názor je taký, že je veľmi potrebné motivovať ľudí typu, aj profesie typu všeobecných lekárov, ľudí, ktorí majú priamy prístup k ohrozeným skupinám, ako sú streetwalkeri, ako sú ľudia, ktorí sa starajú o ľudí v hmotnej núdzi, na malých obciach, opatrovatelia, sociálni pracovníci. Myslím si, že tu veľká kampaň nemusí stačiť. To je potrebný kontakt človeka s človekom. A inak ste od financií, pán guvernér, čo? Aj nejaké možno finančná motivácia? A ja hovorím o finančnej motivácii týchto skupín zamestnaneckých. Takže myslím si, že napríklad, ak by bola motivácia pre všeobecných lekárov, týmto spôsobom mohlo by to podľa mňa fungovať. Uh-huh. A takisto sa to týka tých ďalších profesí, ktoré som rozumiem. To je proste množstvo ľudí, dobrovoľníkov, ak chcete, ktorí sú schopní možno pri malom pomknutí a nejaké ešte aj odmene, proste s tými vecami naozaj zatriať. Čiže ale nemysleli ste to tak, hej, že ja túto za štát vám dám, ja neviem, 5 eur na pivo a vy zoberete vakcínu. Nemyslel som to tak. Dobre. Každá vec jasné. Dá použiť aj tak. Áno, no sú rôzne nápady, sú samozrejme. Sú aj ľudia, ktorí sú samotní v hmotnej núdzi a možno pre tieto skupiny by aj finančná motivácia právno pre tých, ktorí sú očkovaní, mohlo niečo znamenať. Mm-hmm. Ale na to ja sa necítim odborník. Dobre, veď samozrejme, budeme sa o tom rozprávať aj s pánom ministrom zdravotníctva Lengvarským. Možno ešte jedna vec, pán guvernér, povedzte, lebo to súvisí zasa s tými peniazmi v tých vreckách a peňaženkách, ako sa toto celé odráža a odrazí na inflácii? Teda ako sa vyvíja a ako očakávate, že sa budú vyvíjať úrovne cien, rast cien v obchodoch, službách? Áno, my sme sa vyjadrili po dlhom čase aj k rastu cien. Asi si ľudia všimli, že po dlhom čase nízkych a dokonca záporných rastov cien tu máme infláciu, to znamená rast cien. Áno. V tomto roku si to zrejme všetci motoristi všimli na tankovaní benzínu a nafty, fajčiari pri cigaretách. My v podstate odhadujeme navýšenie priebernej inflácie v tomto roku niekde k 2% v tomto roku a už ho zvyšujeme skoro o 0,5%. Uh-huh. V ďalšej časti roka tohto v podstate štafetu preberú podľa nás potraviny.
kde to tiež začína byť signifikantné cez rôzne druhy potravín, ale súrovín potravinárstva ako takom. A v budúcom roku, začiatkom roka, to bude pokračovanie cez regulované ceny. Pretože ceny energii z jedného roka sa potom prenášajú cez vzorec regulačný. Rozumiem. A čím to je, že tie, napríklad tie potraviny a toto, tie ceny budú stúpať? To je globálna záležitosť a je to do veľkej miery spojené samozrejme s nedostatkom a samozrejme s rôznymi vlnami pandémie v rôznych častiach sveta. Jasné. Ináč vôbec trend zvyšovania cien má rôzne dôvody. Na jednej strane je to nedostatok rôznych súčiastok, náhradných dielov, logistické problémy. Áno. A že ste si všimli prerušené výroby automobilov. Tým pádom ľudia viac čakajú na automobily, dokonca aj na ojazdené auta. Ceny aut stúpajú teraz hovorím skôr o svete ako o Slovensku. A tento jav je úplne prirodzený. Keď je niečo nedostatok, cena takého tovaru stúpa. Tak to ide hore. Potom je to ďalší motív, to sa týka aj potravín samozrejme. Potom je to ďalší motív, to je časť hlavne sektoru služieb, ktorí sú vyhľadovaní, to mám tak povedať ľudovo, utrpeli obrovské straty za posledné dva lockdowny. To znamená, snažia sa po otvorení kompenzovať svoje straty zvyšovaním cien. A potom je tu aj prirodzená ochota ľudí, ktorí majú podľa našich čísel niečo okolo 1,5 miliardy takých akoby neplánovaných úspor, z toho, že míňali menej peniazy, pretože ich nemali kde minúť, že nemohli ísť na dovolenku, neboli otvorené proste reštaurácie, menej mohli nakupovať spotrebného tovaru, tak tieto peniaze sú ako keby na sklade a ľudia majú väčšiu ochotu v podstate aj strpieť vyššie ceny. Toto je taký dočasný šok, ktorý znamená navýšenie cien, podľa nás by to malo vrcholiť niekde okolo januára na úrovni 3%, ale stále to nepovažujeme za žiadnu katastrofu, ale hlavne si myslíme, že strednodobo, to znamená už v ďalšom roku, roku 2023, by tie ceny mali zase klesať. Rozumiem. No, pán guvernér, už nemáme veľa času, tak jednou, dvomi vetami váš odkaz teda na záver. K tomu, čo sme sa rozprávali, samozrejme. Odkaz je úplne jednoduchý. Máme na dosiahnutie ruky v podstate celkom dobrý vývoj životnej úrovne. Rast ekonomiky, tvorby pracovných miest, rast nominálnych miest okolo 5%, primeranú infláciu, to znamená život, ktorý by mohol zabezpečovať takú slušnú proste úroveň, ale sme v ohrození ďalších a ďalších vln a mutácií a na to momentálne jedinou odpoveďou je masívne očkovanie a hlavne tých najohrozenejších. Rozumiem. Guvernér Národnej banky Slovenska Peter Kažimír, veľmi pekne vám ďakujeme. Pán guvernér, príjemný deň ešte vám. Takisto. A krásny deň aj krásny. Takisto, rovnako aj vám. Dovidenia, do počutia. No, pán Leksa, tak ste počuli aj slova guvernéra. V princípe vidíte, vedec a ekonom sa jasne zhodli na tom, že jedinou cestou je očkovanie, čiže platí. No, koho nepresvedčili vedecké argumenty, možno ho presvedčili ekonomické argumenty. Ja keď som to počúval, ja teda nie som ekonom, ale napadol mi taký jeden krásny príklad, že to je naozaj pravda, že keď ľudia sa nebudú očkovať v nejakom regióne, zasa zahltia nemocnice, budú ich prenášať do nemocníc, kde je očkovanie, ale zasa zaočkovaným ľuďom sťažia prístup k normálnej starostlivosti. A to zníži ekonomiku. Čiže jak sme sa rozhodli pred pár rokmi, že chceme euro a sme to zahlasovali v tom plebiscite a bolo nás viac jak 50% a spôsobilo to pozitívne na našu ekonomiku, tak teraz by sme to tiež mohli zobrať, ako keď chceme mať dobrú ekonomiku, tak sa dajme zaočkovať. Dobrá výzva myslím a aj dobré odpovede vaše v súvislosti s letom, tam to bolo celkom jasné, no tak sledujeme to ďalej. Pán Leksa, veľmi pekne ďakujem, že ste u nás dnes boli. Vladimír Leksa. Slovenskej akadémie vied, naopak my ďakujeme takisto aj guvernérovi Národnej banky Slovenska Petrovi Kažimírovi. No a počujeme, vidíme sa zajtra. Našim hosťom bude minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský.